menej, tak sme išli ja, okolo mňa Bulgári s Urigom v tých uniformách alebo časti uniformiem a za nami ten zbytok tých 5 ďalších. V podstate sme došli až na hlavnú cestu, tam Bulgári so škorpiónom alebo s pištolou, neviem, zastavili nejaké auto, nejakú Škodovku, vyhodil šoféra a aj jeho manželka bola tehotná v tom čase, to som si všimol a kázali im, aby nastúpili všetci, tak prvého naložili do auta mňa, no začali nastupovať, tak si zobrali nejaká 120 Škodovka, vnútri ja, ich vonku 7, tak povedal, že aby ma vyhodili, že na čo ma berú dovnútra a potom niekto, neviem, z auta, či Tibor, ale Tibor zastrel ho. Ale vonku pri tom aute už sa zbiehali ľudia, lebo tá žena veľmi plakala, keď ich vyhodili z auta, ešte im vzadu nejaké veci vyhádzali na cestu, aby mohli nastúpiť. Tak už tam boli nejakí ľudia z okolia, nejakých 4 a 5 ľudia, už tam stáli, postávali kúsok od nás, tak mi kázali, aby som vystúpil, ja som vyšiel von a smerom k ústavu som sa vybral. A teraz vieš to, keď si počul to zastrel ho Tibor, teraz čo, rozbehnúť sa? Kam sa rozbehne? Predo mnou len rovná cesta. Predo mnou bol nejaký taký múr, nejaká záhrada, preskočiť to by nebolo reálne, lebo na tom múre boli nejaké také sklené črepy zabetónované proti zlodejom, takže ja som len v podstate nič, tak som sa vybral do ústavu, buď nebude. Ale auto teda zahučalo, naštartované, nech sa im podarilo otočiť a zmizli smerom na Hlohovec. Odišli. Co se ti honilo hlavou v tu chvíli, protože to je pro, myslím si, většinu lidí úplně nepředstavitelný vlastně jako se otočit a čekat, jestli přežiješ nebo nepřežiješ. Lukáš, čo mi sami honilo hlavou? 3 dní predtým mala moja dcerka Natália rok. Moja teda, už teraz ex-manželka, moja manželka v tom čase bola v 8. mesiaci, o mesiac aj niečo sa mi mal narodiť syn. Takže čo sa mi honilo hlavou, len to, že čo moje deti, vieš, čo môj najbližší. To bolo také, že no bol to ohromný strach, to bol až paralizujúci strach. Ja sa priznám, že ja neviem, jak som dokázal kráčať, jak som dokázal krok po kroku sa vzdialovať do toho auta.